V predchádzajúcom videu ste mohli vidieť, že som bol tak trochu drsňák, ale nie je vždy všetko tak, ako si myslíme. Už dlhšiu dobu ma to ťaží. Ja neviem, ako to povedať, ale nie som ten, za koho ma máte. Ja som totižto... Zlé jazyky tvrdia, že je to gej. Je to gej! Obyčajný homosexuál. Gej a teploš. Najväčší buzerant, akého som kedy stretol. Som Superman. Dnešné video venujeme kuracím rolkám, ktoré naplníme syrom a sušenými paradajkami a k tomu ako prílohu si pripravíme opekané zemiaky. Budete potrebovať cca 700 g kuracích prs, 200 g syru Edam, 200 g sušených paradajok a 1,5 kg zemiakov. Takže dneska to bude kuracinka, ktorú musíme predom najskôr trošku opláchnuť v chladnej vode. Prsička si narežeme na rezne. Takto nejako. A potom nožom obráteným na ruby ich môžeme takýmto spôsobom vyklepať. Pokračujeme tehlou Edam, ktorú nakrájame klasickým spôsobom na plátky. Keď máme všetko pripravené, môžeme začať s prípravou rolky. Začneme tým, že si okoreníme mäsko, takže čierne mleté korenie. Ďalej pridáme kuže grill a môžeme prikladať plátky syra. Tak. Pokračujeme tým, že pridáme sušené paradajky. Ďalej si pripravíme špáratka. Takto túto rolku pomaličky môžeme zakrúcať smerom dovnútra. Špáratkami ju prichytíme, aby sa nám nerozbalila. A ako vidíte, rolka je na svete. Plech nezabudnite potrieť trošku oleja, aby sa nám rolky nepripálili. Trošku vymastíme. Za mnou sa nachádza, ako môžete vidieť, naša intraková elektrická rúra, čo je veľmi veľká vymoženosť na intrákoch. Máme ju vyhriatú na cca 200 stupňov, vrch aj spodok. Tak. A teraz tam môžeme pridať naše špeciálne rolky. Takže, ako vidíte, každá je iného vzhľadového charakteru. Medzi tým, ako sa nám pečú naše rolky, si pripravíme naše opekané zemiaky, ktoré predom samozrejme odstránime od kôry alebo šupky. Potom ich uvaríme pekne s troškou soli vo vode a následne vypražíme na oleji z týchto sušených rajčiat, ktorý sa nám vlastne zvýšil. A keďže sme na internáte, tak je to výhodou, treba šetriť potravinami.
Zemiaky budeme odstraňovať od šupky klasickým spôsobom, ako naše staré matere, čiže škrábka na zemiaky. Nie je v tom žiadny trik, nie je to žiadny kryptonit. Obyčajný zemiak, takže ho takýmto spôsobom pošúpeme. I'm a sucker for pain. I got the squad tatted on me from my neck to my ankles. The pressure from the man got us all in rebellion. We gon' go to war, yeah, without failure. Do it for the fam, dog. 10 toes down, dog. Love and the loyalty, that's what we stand for. Alienated by society. All this pressure give me anxiety. Walk slow through the fire. Like who gon' try us? Feeling the world go against us, so we put the world on our shoulders. I torture you, take my hand through the flame. I torture you, I'm a slave to your games. I wanna chain you up, I wanna tie you down. Postavíme na sporák a pridáme trošku soli. Tak asi malú lyžičku. Kým sa nám všetko dovarí do pečie, si v krátkom videu ukážeme, aký ťažký môže byť život Supermana. Áno, možno si poviete, veď má super schopnosti. Ale so super schopnosťami prichádza aj nejaká zodpovednosť. Čo je? Už letím! Vidíte? A to je ten hlad. Keď už študenti nemajú čo jesť a varia čistú vodu. Mal by som ich zachrániť. Po asi 15 minútach varenia zemiačikov ich scedíme. Je čas zemiačiky vypražiť. Použijeme, ako som už spomínal, zvyšný olej z sušených paradajok. Pridáme korenie na americké zemiaky a ďalej červenú papriku. Tak myslím, že naše rolky sú už hotové. Tak tie rolky postačí, keď budete piecť takých 35 minút na 200 stupňoch. 35 až 40. Treba si to sledovať. Nech sa vám nespečú. Supermanovská kuracia rolka je hotová. Naše opečené zemiačiky sa skôr podobajú na istý druh granadírskeho pochodu, ale nám to nevadí, keďže sme hladní. Celé to môžeme dozdobiť rukolou a brusnicovým kompótom. Možno ste si mysleli, že Superman konzumuje nejaké
špeciálne potraviny, ale ono to nie je tak celkom pravda. A i keď v týchto zemiačikoch sa nachádzajú turbokarbohydráty, ktoré sú dôležité pre supermanovský metabolizmus, taktiež tu máme nejakú tú zeleninku, rukolu, ktorá obsahuje veľa vitamínov, ktoré potrebuje Superman pri svojej energii na zachraňovanie. A taktiež tu máme samozrejme bielkovinu v kuracej rolke, ktorá je potrebná pre jeho silu. Takže jedzte s chuťou, varte s chuťou, užívajte si intrákovské chvíle a bavte sa. No. Tak toto je práca hodná naozaj intrákového kuchára. Vynikajúce. Mňam.